V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Sláva Isusu Christu. Drahí bratia a sestry, chcel by som tak na úvod vlastne aj povedať, ako tak trošku popracovať so Svätým písmom, ako vlastne ísť do hĺbky tohto Božieho slova, lebo veľakrát vidíme, že vlastne ešte či pri čítaní Svätého písma, alebo počúvaní evanjelia v chráme, v cerkvi, v kostole, veľakrát vlastne cítime, že sa nás to slovo ešte tak nedotýka. Viac sa nás dotýkajú ľudské slova, či slova nejakých informácií z televízie, z internetu, z rádia. A Božie slovo je tak, ako si pre nás ešte, alebo z inej stránky zoberieme, naše srdce je ešte mŕtve pre Božie slovo. Ja si pomôžem výrokom z Evanjelia, slovami nášho Spasiteľa Ježíša Krista, ktorý hovorí v Evanjeliu u svätého Jána v 17. kapitole, hovorí v tej veľkňazskej modlitbe: večný život je v tom, aby spoznali teba, pravého Boha, a toho, ktorého si poslal, Ježíša Krista. Aby poznali teba, jediného pravého Boha, a toho, ktorého si poslal, Ježíša Krista. Poznať Boha je iné ako vedieť o Bohu. Veľakrát sa pozeráme na Božie slovo, napríklad na evanjelium, na udalosti evanjelia, ako na informáciu. Informácia, ona vlastne, takýto pohľad našej duše, našho vedomia, nedáva alebo nezískava ducha. Lebo poznať sa dá iba srdcom. Vedieť o Bohu sa dá rozumom, intelektom. Čiže vedenie, alebo znania, alebo vedomosti, alebo informácie o Bohu ešte nemusia dávať ducha, alebo nemusia oslovovať srdce. Preto pri čítaní Božieho slova je potrebné doviesť to slovo do srdca. Napríklad čítam evanjelium, alebo počúvam evanjelium a snažím sa cítiť v srdci, lebo srdce poznáva, srdcom poznávame ducha, cítim v srdci, akého ducha mi to slovo prináša do srdca. Či je tam duch radosti, duch pokoja, duch mieru, duch pokory, duch milosrdenstva, či sa mení stav môjho srdca. Lebo myšlienka, slovo, vlastne slovo, ktoré je v ume, vo vedomí, ono vlastne tvorí stav duše. Myšlienka vytvára stav srdca. A tak aj Božie slovo je tiež myšlienkou, ono by malo by meniť stav srdca k lepšiemu, stav duše. Tak kedy stačí pár slov a cítim, že prišiel Kristov duch, že prišiel Boží duch do srdca, cítim zrazu v srdci pokoj, takú útechu, radosť. Trošku pobudnúť s tým duchom, nie ísť hneď ďalej, ale pobudnúť s tým duchom, ktorý sa dotkol môjho srdca, ktorý vlastne prišiel do srdca. Tedy ja už začínam poznávať Boha. Cez jeho slovo i cez jeho ducha. Večný život je v tom, aby poznali teba, pravého Boha, čiže Otca, a poznali Syna cez Svätého Ducha. Lebo keď ja necítim v srdci nič a len čítam evanjelium ako informáciu, znamená, že ja som nespoznal Krista. Neschádzam sa s Kristom. Schádzam sa iba na úrovni intelektu, na úrovni informácie.
A pri tom srdci môže byť iný duch, môže byť tam duch hnevu, duch urazenosti, duch nepriazne voči niekomu. Čiže ja vlastne môžem čítať písmo i hovoriť o Bohu a pri tom srdci ja sa stretávam s úplne inými duchmi. Boh mi je blízky po vedomostiach, ale mi je ďaleký po duchu. Čo môže byť aj na večnosti problém, lebo ja pôjdem na večnosť a poviem, Bože, ja o tebe všetko viem. A Pán mi povie, ale ty nie si môjho ducha. Lebo aj hovorí Sväté písmo v liste Rimanom v 8. kapitole, kto nemá Kristovho ducha, ten nie je jeho. Víte, tam sa nehovorí o vedomostiach. Kto nevie o mne nič, ten nie je môj, kto nemá môjho ducha. A práve i modlitba, či je to modlitba Ježišova, Pane Ježišu Kriste, zmiluj sa nado mnou, alebo modlitba pokánia, Bože, buď milostivým nehriešnemu. Či modlitba svätého ruženca, akatistu, iné modlitby. Oni vlastne majú za úlohu voviesť to slovo, ducha toho slova do srdca. Tak čítať Sväté písmo, aby ja som cítil ducha, lebo ducha tohto slova v srdci, lebo duch slova Svätého písma, on sa má odrážať v srdci. Má sa precítiť v srdci, má sa počuť v srdci. Tak keď pozeráme fyzickými očami, vidíme preto, že obraz toho, čo vidíme, sa pomocou svetla odráža na svietnici, tak aj keď čítame, lebo to je duchovné oko, to je oko srdca. Rozum, intelekt je niečo iné, lebo intelekt je viac zameraný na materiálny objekt, na fyzický objekt. A on má hľadať duchovný objekt, čiže ducha slova. My veľakrát aj evanjeliu hľadáme viac logiku, históriu, súvislosti a nehľadáme ducha, nejdeme za Kristovým duchom v evanjeliu. Preto vlastne to slovo nezachováva v nás takú stopu. Nepretvára naše srdcia, nepretvára naše vzťahy, naše životy. Lebo stav srdca, on potom plýva už aj na vzťahy. Stav srdca plýva aj na stav mojej rodiny, mojich blízkych, známych, na mojich kolegov na pracovisku či spolužiakov v škole. Čiže vlastne vidíme, že na ľudské slova sme ešte veľmi citliví. Pamätáme negatívne veci, hej, čo povedal niekto z rodiny, či svokra, niečo na našu adresu, i pred 30 rokmi. To v nás žije. Ale čo bolo nedeľu v evanjeliu, to už mnohí nevieme, nepamätáme. Neodrazilo sa to v srdci. Nezanechalo stopu v srdci, v duši. Čiže viac vnímame myšlienky zloby, cez ktoré uzlý duch seje svoj kúkoľ do nášho srdca. Hej, a my veľakrát prechovávame tieto myšlienky negatívne, dlhé roky, urazenosť, nevieme zabudnúť, alebo ešte niekto povie, viem odpustiť, ale neviem zabudnúť a takéto veci. Čo vlastne tým seje svoje zrno, svoj kúkoľ aj zlý duch potom do našej duše. A potom si aj robí nárok na to zrno. I tu, i vo večnosti. Preto stále, keď sa modlíme alebo čítame Sväté písmo, viac spolupracovať so srdcom. Aby pozornosť uma, duše, vedomia, čo je vlastne už duch, bola zameraná na stav srdca. Čo to robí s mojim srdcom? Ako sa to slovo odráža v mojom srdci? Ako pôsobí na stav mojich pocitov? Aké pocity mám pri čítaní evanjelia? Abo pri počúvaní evanjelia v chráme? Lebo vlastne informácia, ona, alebo náuka, ona sa môže stať modlou. Môže mať aj vášeň k náuke. Hoď aj o Božom slove. Ja tam viem všetko vlastne, hej, ale neprišiel duch. Prišla iba emócia.
z poznania. A vlastne to poznanie ma nadúva nad ostatnými, lebo aj svätý Pavol hovorí, že poznanie nadúva, litera zabíja, ale duch oživuje. U Korinťanov to hovorí svätý apoštol Pavol. Čiže vedomosti ma môžu nafúknuť, nadúvať nad ostatnými, ale nedávajú ducha, dávajú mi iba emóciu, nejakú príjemnosť. Čiže môže tam byť aj strásť k náuke, alebo vášeň k náuke. To už je veľmi ďaleko od Kristovho ducha. Preto, hoď modlitba je len krátka, alebo čítaš Božie slovo a cítiš, že teraz sa Boh dotkol, duch jeho, Svätý Duch sa dotkol tvojho srdca, zastav sa trošku. Možno práve cez toto slovo ti Boh niečo hovorí. Možno aj zostaň pri tom slove celý deň a uchovávaj ho v srdci. Kontempluj to slovo, tú myšlienku, lebo myšlienka je už neviditeľný svet, toho ducha tej myšlienky, ducha toho ducha Božieho slova, čiže Kristovho ducha, v srdci. Zostať trošku pri tom a vlastne sa všímať viac toho, čo to slovo robí s tvojim srdcom. Potom ľudské slova, či možno nejaké slova povedané na tvoju adresu, alebo niečo nepríjemné, už ťa tak vlastne nevyvádza z rovnováhy, už tak vlastne ťa neberie, kde si, či do hnevu, či do nejakej nepriazne, či do nejakého smútku, depresie. Lebo Kristov duch, Božie slovo, to je svetlo, ono už nepustí tmu do tvojej duše.